nebolo mi zrovna teplo. Sice ma nebudili autá prechádzajúce, lebo sú fakt ďaleko, ale je tu kosa. Padla ráno námraza. Tu môžete vidieť tú námrazu. Dnes je 8. deň mojej cesty z Bratislavy do Amsterdamu. Nachádzam sa už v Luxembursku. A dnes by som ešte porozprával, aké špeciálne oblečenie som mal na túto bicyklovačku, že som ho vlastne nemusel ani meniť, ani nesmrdí, ani nie je nejaké špinavé a vôbec som sa v ňom nepotil, takže nastražte uši. Tieto dve trička mám na sebe prakticky celý výlet a špeciálne sú svojím materiálom. Jedno je pol na pol bambus a merino vlna a druhé je iba bambus. No a čím sú tieto dva materiály zaujímavé, je, že sú antibakteriálne. Ja som pravdu povediac to dlhé tmavosivé tričko zo seba dal dole asi iba raz, keď som bol v sprche. A to druhé dávam tiež veľmi málo krát dole a stále nesmrdia a sú veľmi príjemné. Toto dlhé tričko je od značky Zajo. Je to z 50% bambus a z 50% merino. Toto horné tričko je od firmy Zulu. To je 100% bambus a toto spodné termo je od značky Husky a je to 100% merino. Ak ma pamäť neklame, tak Zulu a Husky sú české firmy a Zajo je slovenská firma, takže podporíte aj lokálny trh. Bambus aj merino vlna sú prírodné materiály, v zime hrejú a teple chladia a zároveň odvádzajú pot. Cena sa pohybuje zároveň aj od toho, či je to bambus alebo merino. Bambus je trošku lacnejší, aj od značky, ale tieto tri značky, ktoré som menoval, tie ceny majú naozaj veľmi priateľské oproti niektorým zahraničným firmám. Začína 9. deň a dnes ma už čaká iba holandská rovinka, po ktorej finišujem v Amsterdame. Takto už pár kilometrov pred Amsterdamom by som chcel ukončiť túto sériu. Snažil som sa dať každému z týchto vlogov aj nejakú informáciu naviac. Tak mi dajte vedieť napríklad dole do komentárov, že či sa vám to vlastne páčilo viacej ako tie klasické vlogy, alebo ani nie. Za mňa to je všetko a vidíme sa pri ďalšej bicyklovačke.